je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem virtuálnemu domu tak, ako ho vytvára React.js. Prešiel som už kapitolu Vytvor element a prechádzam do zaujímavej kapitoly menom JSX. Sme leveli 0, to znamená, že nás čaká tutoriál. Všimnite si tento kód. Ten kód bude skopírovaný aj tu, len iné pozadie. Tmavý mod. Riadok 8 je nám známy. Máme tu metódu render, ktorá nám určuje, čo budeme renderovať a kde to budeme. Ečko je už tak zmenené. Nevidíme tu žiadnu metódu pre objekt React, vytvor prvok, ale máme tu ako keby priamo napísané HTML v JavaScripte. Keby sme to dali do konzoly, tento riadok, by nám vyhodilo chybu, pretože máme tu nejaký text a nie je to ohraničené úvodzovkami. Ale nevyhazuje to chybu vďaka tomu, že tento kód sa transpiluje, preloží do takého JavaScriptu, ktorému rozumia prehľadače. Na to sa používa Babel. To si ukážeme a ten Babel nám to prepíše do kódu, s ktorým sme sa stretávali doteraz. To znamená, máme túto metódu vytvor prvok. Vidíme, že ten hlavný koreňový tak je div. Tu sme mávali predtým prázdne zátvorky ako prázdny objekt. Môže tu byť aj null, že nemáme žiadne vlasy. Ten úvodný objekt nemá žiaden text, ale má ako deti tlačítko a ďalší div. To prvé dieťa vytvárame tu. Vidíme, že props, vlasy sa tu už objavia. To znamená, atribút a jeho hodnota sa premení na objekt. Kľúč, hodnota. A máme tu aj text. Vidíme, že na stránke sa nepoužívajú tie uvozovky. V JavaScripte, keď je text, reťazec musia byť uvozovky. Tu máme to prvé dieťa, druhým dieťaťom je div. Opäť plus, opäť rovná sa premení na vlastnosť v objekte, na vlastnosť a hodnotu, na kľúča hodnotu. A tu máme 5, to je textový uzol. Ten Babel, ten transpiler si môžeme ukázať. A keď sem ten kód skopírujem, tak vidím, že sa naozaj preložil na to, čo sme pred chvíľou videli. Keby som zrušil React, tak tu mám zrazu chybu. Jednoducho, JavaScript nerozumie, čo tu všetko je. Chýbajú to tie uvozovky. Keby som tu teraz tie uvozovky dal, kód je na viacerých riadkoch, tam musím použiť spätný apostrof na začiatku aj na konci. Tak by to pochopil, ale nevytváral by sa nám ten virtuálny dom. My chceme mať virtuálny dom, ako to je v tej našej lekcii. Takže táto kapitola je úspešne za nami, ako vidíme tu a aj tu, tak ideme na to JSX. X-ko to by malo byť ako XML. XML to je rozšírenie HTML, kde používame vlastné tagy. No a React.js používa vlastné tagy. Takže štart, hlavný koreňový tag je div. Nie sú tu žiadne vlasy, vidíme prázdny objekt. Tá metóda vytvor prvok tam to mala null, to je rovnocenné. Ideme na dieťa, tlačidlo. Tu už máme jeden vlas, jednu vlastnosť, ID, dvojbodka, uvodzovky,
tlačidlo 1. Koniec úvodzoviek. A máme tu aj text, klikni na mňa. To je textový uzol, ktorý je dieťaťom tlačidla. Takže klikni na mňa. Odošleme to, ideme na druhé dieťa. Vidíme to odstupňovanie. Dieťa, dieťa, dieťa. A teraz bude rovnocenné dieťa, súrodenec, pre toto tlačidlo. Je to div. Vidíme, alebo ešte lepšie za chvíľu uvidíme, ale vidíme to aj teraz, že to dieťa je na rovnakej úrovni. A to ešte nevidíme, lebo teraz je ešte ukončenie rovnako ako div, ale musí to byť zarovno tlačidlo. To je jeho brat, keď to tak povieme. Takže vlast trieda, musíme použiť class name, pretože class používa aj JavaScript a hodnotou bude zvýrazní číslo, to si načas skopírujem. Väčšinou, keď je nejaký text s pomlčkou, tam mám problémy. No a už teraz vidíme, že tlačidlo a div na rovnakej úrovni. Teraz textový uzol pre ten div a tam je obyčajná peťka. No a prvý virtuálny dom, ktorý už využíva aj JSX, by mal byť za nami. Dáme odoslať a je to naozaj tak.